Náš bežný pracovný deň je ako deň superhrdinov. To znamená, že sledujeme systémy, kontrolujeme, či je všetko v poriadku a čakáme na volanie od našich klientov o pomoc. Svetelnou rýchlosťou internetu sme u klienta a riešime jeho problémy. A ako pre každého superhrdinu je najlepšia odmena vďaka za zachránenú prácu, za zachránený deň. Rozdiel je v tom, že sa neskrývame žiadnu masku. Bojujeme ako tím a hlavná sila nie je v skrývaní, ale stále komunikácii. Komunikácii s ľuďmi, komunikácii v tíme, komunikácii s klientami. Štandardný pracovný deň IT admina je v prvom rade o pomáhaní, o riešení, či už na diaľku, či už telefonicky alebo osobne. Zároveň si rozdielime prácu na plánovaných projektoch a v treťom rade je to práca na internom výskume a vývoji. To už je väčšinou kreatívnejšia práca o hľadaní a nájdení toho najlepšieho a najvýhovujúceho riešenia, či už pre nás alebo pre nášho klienta.